Krásne ránko. Opäť je toto obdobie, kedy si poistenci dôvery môžu požiadať o preplatenie doplatkov za lieky za rok 2024. Dá sa o to požiadať iba do konca marca. Áno, môžete si to žiadať aj priebežne v tom roku 2024. Kto si to žiadal, tak má vystarané. Ale takí zabudlivci ako ja to vždy nechajú, že však začiatkom roka 25 si požiadam a potom na to, Pane Bože, takmer zabudám. Teraz som si spomenula a to už je začiatok marca. Takže rozkliknite si elektronickú pobočku alebo mobilnú aplikáciu a požiadajte si, ak tam máte niečo na preplatenie. Tento benefit, ja tu dám k tomuto videu aj link priamo na dôveru, priamo na tento benefit, má svoje podmienky. Platí to pre rodiny s deťmi do 18 rokov, ak tie deti už sú staršie, tak na to nie je nárok. Je to naozaj pre rodiny s deťmi do 18 rokov. Je tam podmienka, musíte mať preventívnu prehliadku u obvodného lekára, preventívnu prehliadku u zubára a ten doplatok je väčší ako 3 eurá. Vtedy si môžete požiadať o preplatenie. Ak by tam bolo aj za celú rodinu 50 eur, 70 eur, vždy je lepšie ísť sa dobre nájsť alebo kúpiť dieťaťu topánky, ako nechať im to tam, pretože ak si o to nepožiadate do konca marca, ono to prepadne. Takže kto máte dôveru, žiadajte, rozkliknite si to, popozerajte si to, koľko tam máte a požiadajte si o to. Nezabudajte do konca marca. Ďakujem veľmi pekne za zdieľanie, nech si ľudia pomôžu. A pre tých vyrývačov, ktorí budú hneď písať, prečo robí reklamu dôvere, nie, nerobím reklamu dôvere, dokonca nemám s dôverou ani žiadnu spoluprácu, ani nič. Jednoducho ja som v dôvere a vždy na to zabudám, tak len preto chcem upozorniť, že ak ste v dôvere, nezabudnite si na to. Žiadajte.